toho názoru, že jednoznačne reštaurácie mali zostať otvorené. Ako je možné, že my im to ešte pritlačujeme viac, ešte im to táto vláda najviac nakazuje, že bali vtedy stany, nakúpili stany, ohrievače, mohli byť otvorení z jednej strany a teraz musia otvoriť jedno ľavé krídlo, čiže do LK, aby tam proste prúdil vzduch. To znamená, ľudia v jednom stupňovej teplote alebo pri nule budú mrznúť a majú sedieť a konzumovať večeru. Je to absolútne choré a cestné, že takýmto spôsobom tí ľudia majú jednoducho dostať, dostať takýto, takýto prídel a príkaz, aby, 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 svoje stany a prevádzky vlastne dobrovoľne v podstate zavreli. Oni sú vlastne donútení ich dobrovoľne zavrieť. Tým pádom december bude likvidačný, január bude likvidačný, február bude kritický, tu budú vyhlásené bankroty pre mnohé firmy, pre mnohé reštaurácie, pre mnohé, aby som povedal, podniky a to bude mať za následok skutočne kritický, by som povedal, pohľad k tomu, že jednoducho dojde k likvidácii podnikateľského prostredia, k likvidácii živnostníkov, jednotlivcov a tak ďalej a tak ďalej. A toto si osobne myslím, že nemôže byť jednoducho dopustené. Ja keby som bol na mieste, či už Richarda Sulíka alebo premiéra, jednoducho reštaurácie absolútne povolím. Ako je možné, že reštaurácie zakazujeme to by mohli byť v sektoroch kľudne rozostúpené stoly, napríklad reštaurácia do 15 ľudí, ktorá by žila nejakým ekonomickým režimom menej hostí, väčšia hygiena, väčšie odstupy a tak ďalej. Mohla by fungovať aj v vnútorných priestoroch, ale vidíme, že zrazu kostoly, zrazu letecká preprava, zrazu nákupné strediska plné dôchodcov, plné, plné ľudí, ktorí sú na sebe ako sardinky. Normálne tam som videl v tom nákupnom stredisku 20, 20 ľudí proste pri pokladni a ďalších 150 v zástupe s košíkmi. Jednoducho títo ľudia jednoducho môžu, ja sa pýtam, ako je to možné. Tých, akože korona nepostihne, len za to, že, že, že sú v inom čase, na inom mieste. Absolutne choré, scesné opatrenia, ktoré likvidujú spoločnosť. Takže ja navrhujem a okamžite som za otvorenie reštaurácií. S tým koronavírusom sa treba naučiť žiť. Treba to jednoducho prijať, že tu je.